Chcete vedieť, ako má dynamický roll-up? Toto je budúcnosť zobrazovania. Naše nové LED postre ponúkajú rozmer 60 na 200 cm. Na hĺbku vám zaberú len pol metra a sú perfektne pohľadové aj zo zadu. Netrčia z nich žiadne káble, neblikajú žiadne displeje. Ponúkajú najlepšie rozlíšenie na trhu a obsah nahráte priamo do vstávaného playera, ktorý ovládate pomocou telefónu. Na postri môžete zobraziť napríklad program eventu alebo prezentačné video. Ak by sa vám zdalo, že je plocha jedného postra moc malá, tak to nie je problém, lebo postre dokážeme bezrámovo spájať do seba. Dva postre nám ponúkajú výrazne väčšiu plochu a sú ideálne na zobrazenie živej kamery na eventoch. Ak by ste potrebovali ešte väčšiu plochu ako dva postre, môžeme ich spojiť 3 alebo 4 do seba. 4 postre sú ideálne riešenie pre výstavné stánky. Maximálny rozmer, ktorý dokážeme spojiť, je 6 postrov. V tomto rozmere máme plochu 3,6 x 2 metre v rozlíšení presne Full HD. Vďaka tomu môžeme povedať, že máme pre vás hneď dva nové produkty. Najlepšiu ledku na trhu s rozlíšením Full HD a nové postre. Príďte si ich pozrieť do našeho showroomu.